Vo štvrtok 18. júla privítal primátor Roman Mač na pôde Pezinka vzácnu návštevu, a to indickú veľvyslankyňu na Slovensku a Apurvu Shrivastha. Išlo o neformálne stretnutie, v rámci ktorého jej excelencia spoznala históriu nášho mesta prostredníctvom stálej výstavy v Mestskom múzeu. Keďže Pezinok je mestom vína, nemohla chýbať ani návšteva Malokarpatského múzea, kde si veľvyslankyňa pozrela multimediálnu prezentáciu Príbeh vína a Klárin lis. Záver oficiálneho programu patril degustácii pezinských vín.